Today we are playing štvrtú Knocknout with Carlito. Áno, ja som povedal v ten jeden deň, že ešte sa uvidíme pri druhom videu a nenatáčal som 2 dní už. Takže ideme si teraz zahrať tento plech na mape Flaring Phoenix. My máme už ináč Godzilla event skoro complete, len 9 vajec. Ty kokos, chyba. Máme spolu Zairoxa, Adasa. Čo Adas? No, čo hľadaš? Čo? Tu je Brock zasa, nejaký Jaron. Čo ja viem, čo to je. A ja mám ten ale čierny skin. Ty neuhádneš teraz, kde som, čo? No jasne, že uhádneš. Teraz ja sa ti tu za chvíľu pritiahnem asi v riti. No a teraz musíme ale zdrať. To čo som urobil, ja že mám gadgetu a ja som sa proste... No a vidíš, že teraz stane Brock. Keď... proste... Ja neviem, čo sa práve stalo. Proste som sa vyhol Brockovej ultine. Takže... Sú v tomto kriku. Brock mi dáva skoro 2000 damage. To je paráda. Proti tam je ešte Surge. Ja mám ultinu. Brock má malo hapok. Jak to mám vyskloňovať, neviem. Máme ultinu, tak aj Surge má ultinu. A skapali sme. Nevadí. Dobre, už som zase zľakol, že Zairox nám nehrá. To čo? Vy ste videli to aimovanie? Také priesvitné bolo vidieť. No aj teraz je priesvitné, ale predtým bolo nejaké extrémne priesvitné. No čo, Zairox? Nedá sa ti. To sme nedomysleli.